Mostrou que só viveu de falsidade. Em meu mundo recebi veneno. Você foi golpe baixo, amor pequeno. Matadora, matadora. Takže čaute ľudia, vítajte pri dnešnej videi. Ideme natáčať Rocket League Road to... Jak to bolo? Road to Diamond 3v3 s Myšom To som ja. a s Peťkom. Čaute. Takže dúfam, že je všetko perfektné a môžeme ísť na to. Ja. Mám, poď sa kočiť. Yes. Počul som. Ja som ho počítal. No, Road to Diamond, to bude asi ťažké, ne? Alebo SSL by sme mohli ísť rovno. No jasno. Kamarát. V živote. Ja budem rád, keď dáme ten Diamond. Ja budem kamarát, keď dáme kamoško 3 metroker kamoško. Keď dáme my onu a kamoško platinu, ja budem spokojný. Ja budem rád, keď dáme Silver. Dobrá. Sorry, ale hej. To keď... Ty čo tam zase... Neviem, kto mal ísť, ale mal niekto. Ale dal si gól, takže no. A to moka vedľa. Idem. Dolova. Ale dobrá. Úplný poťaží. To čo sú nejakí oni? Ty sa ani raz nedotkol lopty. No. No však hej, ty keď sa dotkneš lopty, tak dá asi nejakých 6 alebo koľko, 2 možno. Možno sa... Nice, Mám 2. Hej. Odstred. Damn it. A nie až tak, fúha. Pozor. Skôr ešte. Puši. Dobrá, je. Skoro som... A? Už mám 4. Poď hore. Poď. Už mám 6, Sorry, kamarát. To sa nauč, už mám 6 bodov. Máš 6? Idem. Gól. Učem. Nice. Ty vole, ale to bolo... A kúkaj, na to úplne som sa len tak... Nice, vyhrali sme. Ja mám ale kamoš 4 asisty, ja som spokojný. Takže ideme na druhý. Takže hej, Drhubu, keď vypáva. Alebo napríklad komentár, vieš, že akože vypadol asist a pekne to zakončil také, ako to blbosti, vieš. Ja budem komentovať zápas. Takže ľudia, vítajte pri dnešnej videi. Ideme hrať druhý zápas. Už štartujeme, hráme proti Fialovým. Ideme, Peťo, tam zakončuje, neviem, popraňuje, dal som si vlastný gól a ideme. Bol to zaujímavosť. Kámo, prvá vec, kámo, ty si farboslepý, kámo, Ja som nevedel dýchať a mám 2 body, kámo. Kámo, najhoršie je, že má kámo viacej bodov, ako mám ja. No, a dal som si vlastný iba. Bude to aspoň vtipné, keď to nevystrihne. Áno, Peťo. Napíšte do komentáru, koľko fašírok zjete na večeru. Na večeru. Včera to boli rísky, dneska fašírky. No. A koľko majú si dávať? Čo to kamo bude zajtra? Napíšte do komentáru, že koľko kamenov si dáte do jedného luka. Mám si akože mohli by sme trošku želodky, no to nedávame. Jemne. Ešte druhá. Dobrá. Ty vole, mohol som si dať druhý vlastný gól. A samozrejme si zakončuje. Má tam už druhý gól. Samo fejkuj. Fejkujem? Aha. Čiže som fejkol? Čo sa ti neľúbi? Áno, on to bol jak nič. Jaj? To bol jak fail. Takže, že 3-0 to je, nevadí.
A tak to aj pre takých sa pečú rožky, vieš? Čo? A prečo nie chleba? Však aj chleba. Aj takých berú do autobusu. No. Aj takých, čo si dajú dva vlastné kolizami. Hádal by som sa. No mňa berú autobusom, však chodím každý deň do školy. Tak. Aj ono je, a včera si bol? Ne, no dali sme forfeit, lebo to sa nedá. Prečo ste levkli ešte obidvaja? Táto hra sa nestala, to je od začiatku. Takže čaute ľudia, vítajte. Čaute ľudia, vítajte u našho videa. Teraz by bol veľký fail, keby zistil, že nemá zapojený mikrofón alebo niečo také. Alebo že nenatáča, vieš. Žiaľ. To by bol kamo fúha, by ma že zase. Ja som to kontroloval, takže no. Ahoj. Serus. Ahoj. Čau. Čau. Tak si popros o počítač na Vánoce alebo na niečo a máš na kamoško OBS-ko. To kamo ti nahráva aj streamuje, alebo kamo to je ono. Ja mám si poprosiť o počítač na Vánoce, keď je nový rok už? Ale šampa, či by si nemohol. A na ďalší rok nejde? Tak je, ale tak... Tak lodal Miško ináč. Áno. To bolo dobre, Dal si mi hrozne veľké. No, fejkujem. Pekne si mi nahral, pekno. Že fejkujem na boom. No už nevidím, kde som otočený. Pozor samko, dobre. No, Dáme. hop. Jak som ťa bumpol. Druhý raz už. Počítame. 1, 2, 3. Daj si tam kamoško, že? Cidade, meu mundo, recebi som vyhral. você foi golpe baixo, amor pequeno, To bolo epické. Voda save, kamarát, voda save. Voda save. Po tejto raz musím líbnuť. Prečo? Prečo? To musím zabávať. Čo musíš? Vypražený sír. Tak to potom zase nemôžeme natáčať Road to 3v3. Tak môžete Ale môžeme dať Road to 2v2. Ne, však s randomákom môžete. Ale nebudem vás randomovať to opane. To je Tá jedna hra vás nezabije, ne? Počkajte však, a koľko budeš prečo? Čakáme, nepočkáme 10 minút. No, že by sme, lebo to je séria s tebou s Míšom, tak nebudeme tam nejakého randomáka dávať. No, pohoda. A už vodík tak kámo, nebude niekedy, že akože vymení to? Ne, Hercov? radšej ne. Lebo to by sme sa nedostali nikde potom. Jak ináč kamoško natáčaný domy so vodíkom? V pohode, no. Dá 12 golov s najväčším šťastím, že mu lopta dojde pred nosom, keď je meter od brány. Zapíni však jasno. Čo by kamo on i nevedel. No. Ešte také. A potom, že ja som dal 9 golov. Crazy. A potom tam dojde mama a rozpadne sa, že chce raz tebo rokedy. No. Míšo, pozri si moje video okamžite, lebo ťa zabijem. Pozriem sa. Pôjdeme do prečte, tak to možno zapneme auto. OK. Kam pôjdete? Koľko ale kámože, ale trvajú tie videá, že 10 vedel, koľko si má to vyhrať. Ja no však no tak keď môže Xbox nahrávať 10 minút, tak je. Ale ne, však to... Ja to striham. Však my sme včera natáčali asi hodinu. No, 40 minút. Ja neviem, to s tými onými loptami. No. Ne, hrali sme, že prekopko. No, Ja, a dáve dvoje chyčky proti sebe. No, pekne som ťa zbúral, Peťo. A to, počkaj. To, čo ste hrali, to alebo to? Áno. dávaj dvojky. A napíšte do komentáru, koľko kilo trávy si dáte do jedného nosa. What the fuck? Kamoši,
živote som aj taká, že by som taký typ počul. A napíšte do komentára Samovi, nech spraví Stunty 2. Dobre. Samo to tvojá. Tak spravím, tak medzi tým, čo budeš obalovať, tak budem natáčať. Ale ne, A čo bude nabalovať? obalovať. No, A koľko, Ty ješ kam obal za risky, ja som kam ešte risky. koľko budeš obalovať? Ja som kam myslím, že ty ješ risky, že jes. vyprážaný si idem obalovať, ja neviem, 10 minút. No, Samo tu jak si, to máš jaký pod kontrolou, jak že zapal magnet. Tak to, pízda jedna. Mišo, tak my si dáme 2 hry medzi tým a nebudem ale natáčať pritom. Dobre, čo nemusíš, pohoda. Ja si mám ďalší gólik. A mám, ja si myslím, že možno vybuď mať. komu čo som teda, dobre, čaute. Čau. Ahojte. Takže Peťo išiel obalovať syr vypražaný. Takže ho počkáme na neho a vrátime sa. Takže Road to 3v3 Mangalica, teda Diamond. Mangalica je prása, nevadí. Mám fakovať? Teda fejkovať? Aha, ping mám 15 miliónov. Pozrite sa na môj ping. Čeho? Áno, je sorry. Ja, dobre. Prečo? Každú Jo, tú hru musí mať ping 15 miliónov. Dobrá, ona Wi-Fi ináč, Že? Wi-Fi dobrá. Wi-Fi dobrá, ale mne to sem... Zorga, tam ide. Wi-Fi dobrá, ale mne to sem až nedojde asi, ja neviem. Sam. Ani ma nepočujú tí bažanti retardovaní. Tak nič, takže ešte ma to rekonektuje. Neviem, čo sa s tým stalo. Furt nemám Wi-Fi-nu. Môže sa na to vysať. Match concluded. Oni čo spravili teraz? Mišo, Peťo? Tak asi nič. Takže ďakujem za pozeranie. 4 views, nevadí, to zastáva. Máme mikrofón takto v hube ide. Dobre vypráva potom. Takže díky za zhľadnutie. Takže toto bola, by som chcel spraviť z toho sériu, že Road to Diamond v 3v3 s Mišom a Peťom. Takže séria by mala byť z toho. Možno by sme aj vtedy natočili, aj vtedy. Neviem. Tak ale neviem ešte, čo z toho bude. Takže dajte like, odber, najlepšie. Bo keď nedáš odber, tak čaute.